Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Pozvánka do Pruského. Štvrtok 22. mája 2025 od 18:30 bude nočná adorácia s odprosovaním, s velebovaním, svetou spoveďou, modlitbami, svetou omšou, s požehnaním Eucharistiou a exorcizovaným olejom. Je tu možnosť ubytovania priamo v Pruskom Farské pastoračné centrum 100 metrov od kostola. Program bude nasledovný. Od 18:30 3 obrátenia, 3 cesty, katechéza otec Juraj Augustín. O 19:30 bude vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia s odprosovaním. 21:10 modlitba zriekania a oslobodenia. O 21:20 zvelebovanie. 21:30 sa pomodlíme posvätný ruženec. O 22:45 Pane, ukáž nám svetlo Tvojej tváre ako znamenie. Pobožnosť svätej tváre. O 23:00 bude svätá hodinka. Svätú omšu budeme mať o 24:00 hodine. O 3:15 ráno budú litánie plus modlitby a o 1:00 hodine záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a exorcizovaným olejom. Modlitba zadozučinenia, pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej matky. Potrebujem toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Mocne zosilnil váš vnútorný človek, aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach. Aby ste zakorenení a upevnení v láske mohli so všetkými svätými pochopiť, aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka a poznať aj Kristovu lásku, presahujúcu každé poznanie, aby vás naplnila Božia plnosť celá. A tomu, ktorý je mocou, čo v nás pôsobí, je schopný okrem tohto všetkého